zápas posledného kola sa môže začať. Úvodný rozkok dopadol víťazne pre domáci tím a tak je pri lopte už Kieran McClure. Šimon Puršl, Jakub Šižín na veľmi dobrý pohyb, hostujúcu telku a ďalšia trojka Jana Švandr v hociakej basketbalovej súťaži na svete, dovolím si povedať. Postavenia, veľmi rýchly protiútok a Radovan Koudžil sa už nemýli. Nolan Kemp, Tomáš Valentini úspešný za 3 body. Lopta Guru Gabriela Viznicera, vyhodenie, David Pekárek nafintoval hráča, preniesol loptu na Tomáša Jancu i v pomere týchto dvoch štatistík nepresný pokus, ale Opava s útočným doskokom, vyhodenie a Robert Howard, ktorý nie je zlým strelcom a to ukazuje aj teraz útok. Premene za 3 body a to nutí Kárek, prehod cez celé ihrisko, pekná akcia, Tomáš Valentini úplne sám za 3 body a úspešný. Je to tak. Koniec zápasu ešte nie je, keďže časový limit nám